Stáva sa viedenská hra opäť populárnou? Asi áno, lebo ste mi poslali ďalšiu partiu, kde Bielý krásnym útokom, rýchlym útokom túto partiu vyhral. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri partii, ktorú mi zaslal kamarát z turnaja Dobrastav Cup, a kde bielými figurami veľmi rýchlo vyhral práve s viedenskou hrou. Poďme sa na to pozrieť, ale ešte predtým nezabudnite dať subscribe alebo odber tomuto YouTube-ovému kanálu, aby sme sa tu takto spoločne mohli pravidelne stretávať. Prišlo E4, E5, jazdec na C3, teda viedenská hra, jazdec F6, F4, Ax4, E5, teda hneď napáda toho jazdca, jazdec ustupuje na G8, jazdec na F3, zaisťuje pešiaka, strelec E7, strelec na C4. Všimnite si, bielý má pešiaka menej, stále je to iba taký akože dočasný pešiak, ale bielý má veľmi, veľmi veľký náskok vo vývine. No a teraz vychádza také jedovaté, že strelec na H4. Toto je moment, kedy sa nesmiete ako keby opustiť a oplašiť, pretože si poviete, bože môj, čo sa to deje? A ten bielý ako keby zahral naozaj, že učebnicovo, lebo túto partiu som niekde videl aj ako keby taký koncept ešte z takých tých dávnych, dávnych čias, pretože zahral správne, zahral G3 a teraz pozrite sa, FX G3 sa stalo, malá rošáda a GX H2, to znamená ten bielý má proste o troch pešiakov menej, ale má brutálny náskok vo vývine, toto je dokonca so šachom. A toho pešiaka, pozor, ani neberete. Toho pešiaka, toho sa ani nechytáte, naopak sa za neho schováte. Toho pešiaka si vezmete kedykoľvek a naopak ten pešiak vám bude tuto robiť vlastne taký štít tomu bielému kráľovi. No, ale teraz sa dostávanú za chvíľu k slovu vlastne biele figúry, ktoré sú hneď nachystané do útoku. Prišlo jazdec na H6, ten jazdec sa nemá kam dobre vyvinúť. D4 napadol. Jazdec na F5. Pozor, teraz hrozí taká akože tuto nejaká vidlička. Jazdec na E4, teraz tej vidličke ako keby bráni. No, možno mohol skúsiť aj trošku ako keby odvážnejšie, napríklad ako strelec na F7. Ak by to zobral, tak môže napríklad zobrať na H4. Teraz už to nejde brať jazdcom, pretože ten jazdec je vo väzbe. Ak by to bral dámou, tak vezmeme vlastne toho jazdca so šachom. A po kráľe E8 môžeme zahrať napríklad strelec na G5 a zrazu ten čierny je úplne ako keby v osklade. No ale nestalo sa, nevadí. Ja sa teda snažím vrátiť do tej pozície, áno, takto. On teda to pole alebo ten šach pokryl ťahom jazdec na E4, čo je akože fajn a toho jazdca vlastne dostáva aj dopredu k možným nejakým ďalším útokom. Prišlo G6, čo je teda, toto keď som videl, tak si hovorím, že toto je proste strašný ťah, že miesto toho, aby som sa snažil, neviem, nejaký vývin alebo D5 obetovať pešiaka čokoľvek, tak G6, aby som si vlastne zaistil toho jazdca, tu mi až srdce pukalo, ale dobre, aspoň uvidíme, aký to malo rýchly priebeh, pretože prišlo jazdec na G5, teraz vlastne už aj tá väža sa vlastne rozohráva, malá rošáda, normálne si ako keby nabiehava, pod tú mašinériu tých bielých figur, ten čierny kráľ, to je až pre mňa neuveriteľné a ten bielý sa samozrejme musel z toho tešiť. No a tu už nabral odvahu, bere toho jazdca na F5, dokonca ho nezobral, teraz zahral to D5. No už teraz asi každá rada je zbytočná, pretože samozrejme tým strelcom ani neustupuje, to nebere mimochodom zbytočné. Jednoducho dá jazdec F6 šach, on ustúpil s kráľom na G7, išlo dáma na G4, už naozaj toho strelca tam aj úplne ako keby necháva. Strelec G5, dáma G5 a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, pretože vlastne hrozí mu dvojťahový mat na H6 šach a po ústupe kráľa na H8, tak ide dáma, vezme na H7 mat. Môžeme si ukázať iba tak akože cvične, ak vezmem, tak dám šach, kráľ musí ustúpiť a prichádza mat. Veľmi pekný, veľmi svižný útok, hlavne teda ten začiatok je taký ako keby poučný, ja ho dám ešte na začiatok. Toto je pozícia, kde veľakrát alebo častokrát môže bielý spanikáriť, nespanikárite, toto je naozaj taká, neviem či to mám nazvať teóriou, ale proste už som to videl aj v iných partiách, je to osvedčený jednoducho recept, síce obetujete veľa, veľa pešiakov, ale ten útok toho bieleho, tie figury sú brutálne rozohraté, dokonca
keď sa pozriete na ten, na ten, na to šupátko toho počítača, tak vidíte, že on sám to tak vyhodnocuje, takže nie je to iba nejaká taká akože fráza, že máte iniciatívu, ale naozaj ju máte a veľkú, hej, že tu jednoducho samozrejme musíte hrať aktívne. Dobre, priatelia, ďakujem vám za pozornosť, ďakujem za vaše lajky, odber tohto kanálu alebo komentáre, no a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.